Dobrý deň, zo štúdia sa vám hlási Roland. Jaroslav Buček. Dobrý deň, vítajte, tu je Matýsek. Takže na začiatok by som sa vám chcel ospravedlniť za vzniknuté meškanie. Nebola to tak úplne naša chyba, bolo to z dôvodu stupňujúceho sa tlaku zo strany mainstreamových médií, ktoré sa nás vidia nejakú veľkú, ako to povedať, konkurenciu, no a vyvíjajú na nás tlak. Dúfam, že to beriete a že zostanete našimi poslucháčmi aj naďalej. Zatiaľ sa nám podarilo toto vyriešiť a budeme sa snažiť vysielať čo najčastejšie. Ďakujem. Takže prejdeme na šport. Líder svetového rebríčka ATP Novak Djokovic zo Srbska zvíťazil v utorňajšom zápase prvého kola dvojhry na 3. Grand Slamovom turnaji sezóny Wimbledon nad skúseným Nemcom Mayerom, dvojnásobným štvrťfinalistom tohto podujatia za 116 minút 6-3, 7-5, 6-4. Zverejne slovenského trénera Mariana Vajdu si v druhom kole na londýnskej tráve zmeriasili s postupujúcim z amerického derby medzi Bobbym Reynoldsom a Steveom Johnsonom. Ďakujeme Jarovi za šport a nasleduje naša rubrika Vareň o varení. Takže dnes budeme variť bazový sirup. Povieme si ingrediencie, budeme potrebovať 3 litre vody, 3 kg cukru, 5 citrónov, 100 g kyseliny citrónovej a okolo 60 až 70 kvetov bazy. Takže nasledujúca, toto je príprava, vodu prevaríme, pridáme cukor, kyselinu citrónovú a citróny, všetko to zmiešame, necháme rozpustiť cukor, po vychladnutí vložíme do vody bazy a necháme macerovať 48 hodín a následne to zlejeme a máme sirup. A ja by som dodal ešte jeden tip. Áno. Sirup si môžeme vysterilizovať, aby nám dlhšie vydržal, alebo ho môžeme dať do mrazničky v plastových fľašiach. Takže ďakujeme Matýskovi. Som si istý, že tento výborný recept určite doma vyskúšate. Prejdeme na počasie. No asi jediné, čo má tohto týždňové počasie spoločné s tým minulotýždňovým, je to, že sa na ňo ľudia sťažujú. Aj keď pre mňa je to určite príjemné osvieženie. Máme na západnom Slovensku 16 až 18 stupňov, na strednom a východnom máme od 13 do 20 stupňov, 20 je v Humennom. Oteplenie nás čaká už koncom týždňa a mali by teploty vystúpiť až niekde na úroveň z minulého týždňa a mali by sa tam pomerne dlho držať. Ďakujem. Predávam slovo Matýskovi. Dobre, tak myslím si, že nemáme čo riešiť a mohli by sme si pustiť dnešnú prvú pesničku a potom nasleduje naša dnešná súťaž, ktorú vám nepovieme otázku, necháme si to na potom, takže ide letná pesnička, ktorej si pripomenieme leto. Takže ospravedlňujeme sa, táto pesnička bohužiaľ z technických príčin nejde. Takže dáme si nasledujúcu súťaž teraz, posnažíme sa to vyriešiť a potom bude nasledovať pesnička. Predávam slovo Jarovi. Jaro. Áno, Jaro je tu. Takže dáme pesničku alebo dáme súťaž? Dáme súťaž. Matýsek rieši technické problémy. Aha, takže skúsime sa dovolať našemu poslucháčovi? Tak, určite. Takže ideme na to. Vytáčame.
Takže vyzerá to, že pán Čiev asi nechce, alebo neviem, čo je za tým. Tak skúsme iného poslucháča, skúsme napríklad pána Joža Zelenaja. Takže vytáčam Joža Zelenaja. Haló, pán Zelenaj? Dobrý deň. Ste v živom vysielaní? Môžeme vám položiť súťažnú otázku? Takže dobre počúvajte. Aký je rozdiel medzi turistom a výletníkom? Aký? Viete to? Tak podľa mňa výletník je niekde na výlete samozrejme a turist na túre. No, zaujímavá teória, ale skúste nám to priblížiť viacej. No, takto. Tak výletník je niekde na výlete a tam sa zvolí. A turista sa ide zvoliť a potom ide na túru. Tak toto je určite blízko k správnej odpovedi. No nie je to presne to, čo chceme počuť. Áno, počujeme sa. Bohužiaľ nie je to správna odpoveď. Musíme sa s vami rozlúčiť. Skúsime šťastie inokedy. Ďakujeme, dovidenia. Do počutia. Do počutia. Tak technické problémy sú vyriešené a môže nasledovať pesnička. Don't give me the stars. Just give me one night in Ibiza. Let's go. Don't you give me the stars. Don't you give me your love. Don't you give me your heart. Just give me one night in Ibiza. Don't you give me the stars. Zapretaný vysielač. Don't you give me your heart. Just give me one night in Ibiza. Just give me one night in Ibiza. Yeah. Just give me one night. Party people, are you ready? What's up? Shake that ass, get down in the club. I see girls getting drunk. It's no time to have to hum. Let's go dance, move to the bass. Like everybody is a jackass, you know me? Put your smile on the face. We gonna rock it that place. Taking your glasses, hold them high. Yes, we gonna rise up to the sky. Just feel fun and blow up your mind. That's the way, Beautiful girls, get your ass to the dance floor. Whiplash, what I'm giving you the dance floor. Central beat, see, it be some candy, melody, Don't you give me the stars. Don't you give me your love. Don't you give me your heart. Just give me one night in Ibiza. Don't you give me the stars. Don't you give me your love. Don't you give me your heart. Just give me one night in Ibiza. Give me one night in Ibiza. Just give me one night in Ibiza. One night in Ibiza, my man. Yeah. Just give me one night. Shake that. Just give me one night in Ibiza. Just give me one night in Ibiza. Just give me one night in Ibiza. Don't you give me the stars. One night in Ibiza, yeah. Don't you give me the stars. Don't you give me your love. Don't you give me your heart. Just give me one night in Ibiza. Don't you give me the stars. Some more. Don't you give me your love. Don't you give me your heart. Just give me one night in Ibiza. Don't you give me the stars. Don't you give me your love. Don't you give me your heart. Just give me one night in Ibiza. Don't you give me the stars. Just give me one night in Ibiza. Don't you give me your heart. Just give me one night in Ibiza. Takže pesnička My Candies a Evelyn s Patrikom Millerom One Night in Ibiza. Teraz pokračujú moji kolegovia, kde si položíme ďalšiu súťažnú otázku. Predávam vám slovo.
tak opäť nám šťastie na nepraje. Ja teda odozvám slovo ďalej. Tak, keďže naši posluchači zrejme nemajú záujem brať telefón, tak dúfajme, že sa k nám pridá aspoň náš dnešný host, pán Matúš Krist, s ktorým sa budeme baviť o téme, no ako to povedať, je to téma marihuana, droga či liek? Ešte na začiatok by som povedal, že my, na rozdiel od mainstreamových médií, sa vás nebudeme snažiť vám vtlačiť nejaké naše názory. Rozbehneme tu iba krátku diskusiu, z ktorej si vy budete môcť a zároveň nebudete musieť zobrať niečo. Takže skúsime zavolať nášmu hostovi Matúšovi. Už máme na linke pána Krista? Nie, vytačame. Pán Krist? Pán Matúš? Áno. Dobrý deň! Vítajte. Som sa bál, že sa vám nedovolám. Dobrý deň. Takže je tu, ako iste viete, ste dnes s našim hosťom na tému marihuana, droga či liek. Vzhľadom na to, že my nie sme v tejto téme dostatočne skúsení, a čo vy určite ste, sme si vás sem zavolali a máme na vás pár otázok, dúfam, že to nebude pre vás problém. Ne, je to v pohode. Mohli by ste si stíšiť mikrofón, lebo ste v živom vysielaní. Ďakujem. Stíšiť mikrofón? Nie, je to výborné. Môžete pokračovať. Dobre, takže aby som sa opýtal na začiatok. Vieme, že určite užívate túto látku. Ale ako dlho a ako často ju už beriete? Mohli by ste nám to priblížiť? Tak je to len raz za čas. Určite? Áno. Je to veľmi jednoduché. Musíte si zohnať niekčím striekačku a dá si z toho do žily. Určite to tak je? Naozaj. Neviem, čo sa hovorí inak, ale toto viem ja. Ďakujem. A ako sa cítite tesne po užití tejto látky? Drogy či lieku možno? Cítim sa... Som celý spotený. A klepú sa mi ruky aj nohy. Teraz by som ja mal jednu otázočku. Ste za legalizovanie tejto látky na Slovensku? To určite áno. A dôvod? Pretože... Neviem prečo. Aha, takže To nemalo byť zakázané. Ešte by som položil ja otázku, pán Matúš. Nemáte pocit, že ste na tomto lieku či droge závislí? Ne, nemám. Takže vôbec žiadne náznaky, áno? Nie, nič. Mohol by som vás sa ďalej spýtať, odkedy užívate túto, no, ako, čo sa nám snažia mainstreamové médiá vtlačiť, že návykovú látku, aj keď my sme názoru, že táto látka nie je vôbec návyková. Postihli ste nejaké negatívne účinky, ako myslím všeobecne na svojom živote, zhoršil sa vám prospech v škole, či máte nejaké zdravotné problémy? To určite nie, nič z toho sa nestalo. Po prípade problémy s čítaním? Tak, neviem hovoriť ale to je hádam v pohode. Takže popierate akékoľvek negatívne účinky tejto látky? Áno, popieram. Máte ešte nejaké otázky? Nie, ja som sa dozvedel všetko, čo sme chceli počuť. Sme veľmi radi, že pán Matúš prijal tento hovor a porozprával nám niečo. Ja som rád, že som mohol byť vo vašom zápredanom rádiu. Samozrejme nekomerčnom. S kým idete ešte robiť rozhovor, ak sa smiem opýtať? No, tak ako pánovi Tomovi sme sa nemohli dovolať,
Ja viem, je to smáška. No, smáška číslo 3, teda pánovi Jozefovi, sme sa aj dovolali, no jeho odpoveď na našu otázku bola nesprávna. Takže my by sme ju radi položili aj vám, pán Matúš. Budeme radi, ak na ňu odpoviete, či už zle alebo dobre, sa dozvieme teraz. Takže aký je rozdiel medzi turistom a výletníkom? Tak, turista prišiel z nejakej krajiny do druhej a výletník chodí len tak na výlety do lesa. No a z hľadiska časového, z hľadiska dĺžky pobytu, ako by ste to popísali? Tak turista chodí na dlhšiu dobu a výletník je iba taký krátkodobý pobyt. Výborne! Správna odpoveď. To je Áno, správna áno. odpoveď. Gratulujeme. To naozaj? No, tak... To bola taká najsprávnejšia, ale môžeme to brať ako správnu odpoveď. Pravá Tak, to definícia pani Danice znie, že výletník chodí iba na jeden deň, zatiaľ čo turista má na svojej dovolenke vybavené aj ubytovanie a spýtam. Aha, tak to je ten hlavný rozdiel. Ale myslím, že si to popísali pre laikov pomerne Dostatočne. dobrým spôsobom, áno. Tak to som rád. Čo z vás robí dnešného výhercu našej súťaže, gratulujeme. Čo som vyhral? Nič. Ale no tak. Nie, my si robíme samozrejme srandu. Zostaňte prosím na linke a bližšie podrobnosti sa dozviete neskôr. OK. Tak zatiaľ do počutia. Do počutia. Dobre, takže pustíme si našu druhú pesničku, určite ju poznáte, je to slávny a náš starý víkend. Opäť nejaké technické problémy, ale toto samozrejme vám vadiť nebude. A už hrá, áno, užite si. Zapredaný vysielač. Ja uwielbiam ją, ona tu jest Ona tu i je. tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Patrzy często w oczy me i nie ukrywam, sprawia to przyjemność. Jak ją kocham, tylko moje serce wie. Gdy mnie całuje, oddałbym nie jedno. Jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo przy niej czuję, jak smakuje miłość. I każdą chwilę pragnę ofiarować, bo jest tego warta, nic się nie zmieniło. Bo ja pragnę jej, bo pragnę jej, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest Ona tu jest. i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Priatelia, práve ste mali možnosť počuť Víkend, ona tančí dla mne, takže čas nás tlačí a my by sme sa s vami chceli rozlúčiť. Tešíme sa určite na ďalšie diely, ktoré už na 100% prídu, keďže sme naše problémy vyriešili. Zdraví vás Roland, dovidenia. Takisto Matisek, Takisto Jaro, do počutia. do počutia. Zdravím.